Napriek tomu, že na konci víkendu nás prekvapil dážď, tak sme strávili jeden veľmi pekný víkend v Bratislavskom kraji. Začali sme na hlavnom námestí v Bratislave, kde sme sa zúčastnili festivalu na počesť svätého Vavrinca, kde sme sa zoznámili s gastronomickým umením. Pokračovali sme vo Vajnoroch, kde sa zišli siláci a majstri Európy, majstri sveta v tlaku na lavičke a kde dokonca som sa nechal presvedčiť, aby som si na tú lavičku lahol a v rámci aj z tej diváckej súťaže som urobil pár zdvihov. Samozrejme, nedá sa to porovnať s majstrami, ktorých sme stretli, ale bolo to jedno veľmi príjemné popoludne. To, čo sme zažili ďalej, je priateľský futbalový zápas v Jakubove na Záhorí, kde si Jakubovčania pozvali svojich súperov, presne menovcov Jakubovčanov z Českej republiky. Nad rozliatým vínom sa tak cítim sám. V nedeľu sme pokračovali vo Veľkom Bieli, kde bol tradičný futbalový turnaj, kde 14 miestnych mužstiev nastúpilo na umelom trávniku a vlastne potvrdilo to, čo o Veľkom Bieli vieme, že je to liaheň futbalových talentov.